Viete, prečo sa desiatky miliónov Európanov do konca tohto roka dozvedia, že vynálezca pera sa narodil na Slovensku? Pretože od 1. júla sa Slovensko stane predsedníckou krajinou Rady Európskej únie. Je čas ukázať sa v tom najlepšom svetle. Slovensko je krajina skvelých nápadov. A teraz sa to dozvie celá Európa.